Peter Pellegrini je pre percentá pripravený svoj názor skrútiť toľkokrát, koľko bude treba. Ja vítam to, že ste prehodili výhybku a nechcete sprevádzať. Nechcem akurát, že takýmto postupným našim rozvážnym spôsobom sa vykostíme ešte o ďalších 5%. Ale to sú dezoláti, tak čo už s nimi urobíte? Buď pôjdete s nimi a nebudete mať žiaden koaličný potenciál, alebo pôjdete... Nechcem ísť do toho extrému. Som smutný, že v politickej kuchyni Smeru vyrástli takíto falošní ľudia s najvyššími ambíciami. Ale že bude Peter Pellegrini nazývať ľavicového voliča dezolátom alebo extrémistom, toto by som veľmi ťažko pripustil. Rád by som sa teraz veľmi osobne prihovoril priamo k Petrovi Pellegrinimu. Peter, títo ľudia, ktorých nazývaš dezolátmi alebo extrémistami, urobili pre teba všetko, čo mohli urobiť. A vďaka ním si dosiahol v Smere takú kariéru, o akej sa ti ani len nesníva. Peter Pellegrini je pre percentá pripravený svoj názor skrútiť toľkokrát, koľko bude treba.